Vítajte prvý správa z TikToku a zo sveta. Zdraví vás Slaninka. Kapela Gypsy Daniel sa chystá do vojny. Do redakcie sme obdržali nejaké fotky, ktoré to potvrdzujú. No neviem, posúďte to sami. A čo potom Miky? Ako vidím, znova s nimi hraje. Chystá sa do tej vojny aj on. Len dúfam, že Tomáša nechajú doma, keďže som počul vraj strašne chrápe a strašne prdí. Tomáš je najväčší prďoš a najväčší, čo chrápe. A on má oči ako tvoj. Tak a prejdeme k ďalšiemu známemu slovensko-rómskému spevákovi a hudobníkovi Maťovi Kamarovi. Na Maťa zautočil ďalší člen rómskej smotánky Budík. Najprv mu vyznal lásku, chcel mu dať svoju rúžu a následne ju zahodil a hovoril Maťa. Maťko môj kamaru, ty znaš, že si moje dva oči. Len kus chudni zo chuja pre Boha. Ale prečo ho nenavítať? Ľubím sa a ľúbiť sa furbu. Sami ste videli, ako mu vyznal lásku. A prečo to dopadlo takto? Maťo, pre Boha sa pýtam. 42 roky si, a ty už ideš do dochodku. A tu už mám vožik pre tebe. Tak se buď zadríľať, jak Mariku Klombitovú. A čo na to, Maťo? Tak sleduj. Čas to dať na pravú mieru. Mal som ťa rád. Bral som ťa za vzora. Joj, bože môj. Len teraz dúfam, že Budík nebude preklínať aj mňa. Na pľúcoch písalo Veselé Vianoce. Tak a zo sveta hudby prejdíme k obľúbenému TikToku. Pri prvom stretnutí sa do seba pustili Kráľ Pablo a Skinhead Kroka. A dopadlo to takto. Si po ňom budeš ty? Co? Hlavy mi vychladli až potom, čo prišli obaja o vlasy v vzájomnom dueli, kde trikrát vyhral Pablo nad Krokom. A o čo ešte prišli? Obočie. Ale to si pozrite sem. Tak čo poviete na tie ich duely? Za mňa môžem povedať len toľko, že rád ich v noci sledujem a nedávajú mi spať a vždy sa dobre zasmejem. Tak k ním len toľko. Tak čo poviete na tie ich duely? Za mňa môžem povedať len toľko, že rád ich v noci sledujem a nedávajú mi spať a vždy sa dobre zasmejem. Tak k ním len toľko.